V roku 1948 prevratom získala československú vládu komunistická strana. Nech sa komunizmus stváril akokoľvek pekne a spievalo sa o ňom ako o odvážnom rytierovi, ktorý nás všetkých zachráni, nebol to tak. To dokazuje napríklad aj zákon číslo 231/1948, ktorého obete neskôr stáli v boji za ľudské práva v Československu. Tento zákon mal ochraňovať ľudovo-demokratickú republiku, teda komunistický režim. Ako? Legalizoval trestanie ľudí, ktorí sa proti nemu nejakým spôsobom previnili. Od momentu, ako zákon vznikol, na jeho základe odsúdili vyše 26 000 osôb, z toho na Slovensku takmer 5200. Často na roky ťažkého žaláru vo väzeniach, či dokonca v táboroch nútených prác. Aj pani Anna Greňová strávila 5 rokov vo väzení kvôli tomu, že viedla aktívny kresťanský život. Nikomu neubližovala, len chcela praktizovať právo na náboženskú slobodu, ktorá je dnes pre nás samozrejmosťou. Kúpate sme sa chodili raz mesačne, tam dávne alebo také súterany, nejaké sprchy, tak tam sme chodili ináč. Umývali sme sa tak, že sme nám dali lávala trocha vody do toho a pohár, ktorý sme mali na pitie, tak do toho tiež vody trocha, že sme si mohli zuby umyť a prejavalo sa to do tej nádoby, tam na vecko, čo bolo. Mnohí kruté podmienky a nedostatok základnej zdravotnej starostlivosti v takýchto zariadeniach neprežili. Keď ťa zavrú len za to, že si veriaci, alebo preto, že si dovolíš mať vlastný názor, je ťažké sa priznať k vine. Nemáš sa k akej. Aj na to však mali súdruhovia a súdružky liek. Psychické a fyzické týranie zlomilo často aj toho najodvážnejšieho človeka k priznaniu. Ak nepomáhala bolesť vypočúvaného človeka, prišlo na rad aj vydieranie rodinnými príslušníkmi, ktorí by ublížili, keby sa nepriznal k tomu, čo nikdy nespravil. Aj keď si občania svoj trest vo väzení odpíkali, bolo pre nich ťažké zamestnať sa a pre ich deti sa akokoľvek uplodniť.
Štát dohliadol na to, aby ich odstránil na čo najväčší okraj spoločnosti, a to tak, že im znemožnil študovať a hlásiť sa do prestížnych zamestnaní. U niektorých tento útok na ich dôstojnosť režim počiarkol ešte aj tým, že ich vysťahoval z ich domovov či bytov a premiestnil ich na miesta, kde nemali žiadne rodinné zázemie ani priateľov. Koľko máte rokov? Ja? 65. A dôchodov dostávate Nie, nič. A vy, papka, dostávate nejaký dôchodok? Koľko dostávate penzie? Ja to málo. Dostávam 270 korún. A stačí vám to? Aj. Už keď fajčím, by stačil na tabák, ale nefajčím. Babka, tak koľko dostávate toho dôchodku? 85 korún. No, stačí vám to? Čo by stačilo? Ja musím umrieť za 2 týždne, mi to nestačí, no. Keď by len z toho žila. No, deti sa o vás starajú. Nestarajú vôbec, nič. Lebo oni majú každý svoje krdiel deti, no. Ako sa môžu o mňa starať? Tak, detko, s kým tu žijete? Som ženou starú. Babu, no. A koľko dostávate dôchodku? 230 korún. No, a z čoho žijete? No mala to už tak voličku, takú korunku mala to obnaviť a nepozná, ja som ukrávala, keď ukrávam, nesávam. No už to nevynáša taký užitek ako prvé, no. Nemôžem z toho ani vyžiť, no viete. Príroda Bratislava, oddelenie potravín. Jedna z najväčších predajní u nás. Denne tu nakupuje takmer 10 000 obyvateľov Bratislavy. V sobotu popoludní, keď sme navštívili predajňu, bolo na pultoch tovaru viac ako dosť. Zaujímali sme sa však o kvalitu potravinárskych výrobkov v súvislosti so skladovaním, balením a dobou garancií trvanlivosti. Koľko litrov takto zabaleného mlieka denne dostávate od mliekarenského priemyslu? Dá sa povedať, že z celého obnosu, čo dostávame, tak 3 až 5% máme takto zničeného mlieka roztrhaného. Koľko je to asi litrov? Tak približne 50 litrov denne. A čo ostatné mliekarenské výrobky, ktoré k vám dodáva mliekarenský priemysel? A to, čo sa týka jova, kefíru, jogurtu a ovocného jogurtu, myslím, teda som nespokojná, nakoľko je to v takom stave, že nemôžeme uspokojiť našich zákazníkov tak, ako by sme chceli. Často vám dodáva národný podnik zelenina takúto zeleninu? Áno, je to mrkva, najmä petržlen alebo zeleň. Ako sú spokojní zákazníci s takouto hnilou zeleninou? Divia sa tomu, no ale my obchodníci nemôžeme za to, že nám takto prichádza zelenina. Súdruh vedúci, na týchto všetkých výrobkoch chýba dátum, dokedy výrobný podnik dáva garanciu na spotrebovanie. Stáva sa to často? Často sa to stáva. Ale ako môžete potom prebrať takýto výrobok? Iné možnosti nemáme, keď tie regály nechceme mať prázdne, aby bol ten spotrebiteľ niečo mal, sme nútení toto prebrať. Nezodpovednosť či nedôslednosť. Veď naše potravinárske výrobky majú dobré meno, sú zrovnateľné so špičkovými zahraničnými. Ale na niektorých výrobkoch chýba dát garancie, iný je lajdácky zabalený či skladovaný a to právom vzbudzuje nedôveru kupujúcich. Riešenie. Určite väčšia dôslednosť výstupnej kontroly výrobcov potravín a samozrejme nekompromisnosť pracovníkov obchodu. Lebo nejde len o dobré meno výrobcov potravín, ale o spokojnosť kupujúcich, teda nás všetkých. Spotrebiteľov nás nezaujali do predajne mesa v Pecerovciach. Náš televízny štáb sprevádzali pracovníci odboru hospodárskej kriminality Mestskej správy Zboru národnej bezpečnosti v Košiciach, ktorí tu vykonávali preventívnu kontrolu a inšpektori štátnej obchodnej inšpekcie v Košiciach. Už prvý dojem z tejto predajne naznačoval veľmi obmedzené služby zákazníkom. Potom poukazoval mi na ten udený počík, ale udený počík som nechcel zobrať. Tak som pýtal, potom z toho prieckal. Potom som žiadal mäso a kosti na polievku, že nemáme. Obchod je prázdny, není tu tovaru, takže čo vidíte, som práve potrebná, takže nemohol som nakúpiť. A vy čo ste chceli nakúpiť? Ja som pýtal na polievku.
meso aj kosti predajte na to. Keď nemáte, tak nemáte. A za tým prosím príde baba a kúpi koľko mesa. A prišla po vás. Áno, po nás. Čo na to poviete vy? Ja sa hovorí, tá teta, čo prišla po nich, tak ona chcela krkovičku, pokiaľ krkovičky mám dosť na sklade, tak veľa ľudí som nešla, lebo to vystráca farbu, ale... No lenže ako sme sa presvedčili, v sklade máte aj kvalitné hovädzie mäso, aj dosť hovädzieho mäsa na polievku, aj podstatne lepší sortiment, ako vidíme tu na týchto hákoch predajní, dokonca aj biele kolienka, ktoré tu nie sú vyložené. Ako je to možné? Tak ja by som tak povedal, že pokiaľ chcel by som, aby sa nič kvalitné mi nekvalitnené, aby mi neostalo. Tak si aspoň každý obchodník si tak rentabilne nastaví, že proste kolienka troška drží, aby pôjde nožky alebo hlava, tak by som, lebo aj meso, ktoré sa nezoberieš hlavy, nedajú ti očík a také, jak sa hovorí, také je troška súvislosti, no a pokiaľ ja som tie kolienka troška zdržal, tak nebolo radi aj hrať. A ako to má v skutočnosti vyzerať, na to sme sa opýtali pracovníka štátnej obchodnej inšpekcie. Vedúci brajne bol povinný všetek tovar vyložiť a odpredať. Pokiaľ sa týka konkrétne udených kolienok, už by vzhľadom na veľa množstvo sa na brajni nemalo nachádzať, pretože po udených kolienkách je zo strany spotrebiteľov značný dopyt. Snahy nájsť pozitívny príklad sme sa cestou do Košíc zastavili v Košických Olšanoch, kde sme zastihli pojazdnú predajňu mäsa. A aj keď vedúcemu predajne oznámili, že je tu kontrola, výsledok našej návštevy nebol najlepší. Vo vašej pojazdnej predajni sme urobili 6 kontrolných nákupov. Jeden nákup dosahoval výšku neprospech zákazníka až o 15 korún. Ale ďalších 5 takisto bolo prevážených. Prečo? Vážení súdovia, potrebujem mať poriadnych vecí. Tu bolo dosť na ľudia sa mi sarili a nevidel som bez poriadu, takže možno, že sa mi tých zmenilo v očiach niečo. Že som účtoval. Ostatným som účtoval správne. Správne som účtoval. Na tých 60 talierov súdruh od štátnej inšpekcii, no ako to deko mi váhu, lebo keď zákazník stane, ten voz sa pohybuje z jednej strany na druhú. Je to perované. A to deko, keď ja nastavím váhu presne a stanú mi 2-3 ľudia, to znamená, že to deko 2 dekami stiahnu váhu bokom. Čiže priznávate, že taký nedostatok, aký sme dneska odhalili, sa môže stať hocikedy u vás? No, viackrát sa to nestane a sľubujem, že z tejto príležitosti, ktorú tu sa stala, sa viackrát nestane a bude človek viackrát doslednejší, opatrnejší na tie účtenky. Ale nám v podstate ide o to, aby sa ďalej nestalo to, že sa tu predražuje tovar. Nestane sa viackrát, sľubujem, že sa nestane. Úroveň poskytovaných služieb v predajni Bratislavského mäsového priemyslu na Miletičovej ulici v Bratislave sme najskôr preverili ako radoví zákazníci. Chcela peniaz sviečkou máte? Sviečkou, prosím vás. Není počuť. Nemáte? Ďakujem. Pre obyčajných zákazníkov takéto druhy tovarov nemali. Stačilo však otvoriť chladničku a sklad a sortiment sa razom rozšíril. Boli tu už nachystané balíčky mäsa pre známych, vyvolených, pre Alžbetku, avšak väčšinou neoznačené, nezaplatené. Všetky zistenia bolo potrebné zapísať. Inšpektorka sa spýtala predavačov na kvalitu kúpeného tovaru i na ďalšie zistené nedostatky. Odpovedzte mi na to, čo som sa pýtala. Ste hovorili, že
je drobné meso bez kosti. A jak je meso na drobné kúsky pokrájané, tak je to mesový výrez. Súdruh vedúci, ja sa vás len pýtam, že či tie cenovky zodpovedajú mesu, ktoré tam máte vyložené. Služná inšpektorka, dnes ste tu vykonali kontrolu. Ako dopadala? Urobili sme 3 kontrolné nákupy, v celkovej správnej hodnote 146,75 halierov, ktoré nám boli vyúčtované sumou 156,10 to je o 9,35 halierov v neprospech spotrebiteľov. V nákupe sme ďalej požadovali okrem zakúpeného tovaru aj hovädziu pečeň, hovädziu kryšku, bravčové bočky nebalené, špikové kosti, respektíve iné kosti na polievku a iné telacie mäso ako stiehno, lebo telacie stiehno v predaji bolo. Tak predavač uviedol, že požadované tovary nemajú. Pri ďalšej kontrole v skladových priestoroch sme zistili celkom 644,15 kg teda rôzneho druhu mäsa v hodnote 6,514,40 to je 13 druhov, ktoré teda nenachádzali sa v predaji. Nachádzali sa medzi nimi také druhy napríklad ako bravčový bočík nebalený, hovädzia kryška, hovädzia pečenka, telacia krkovička, karé, telacie kolienko vykostené, telacie rebierko. Teda jednalo sa o tovar, ktorý bol zatajený. Okrem toho ešte mali teda v tých skladovacích priestoroch aj 88,20 kg bravčového výrezu, teda pripraveného na klobásky. Toto bol tovar konkrétne určený, avšak nie pre každého. A tu je majiteľ vyše 80 kg mäsového výrezu na klobásy. Treba zdôrazniť, že prečinu proti záujmom socialistického hospodárstva sa dopúšťa i osoba, ktorá zatajuje tovar, teda osoba v pomere pracovnom v predaja bavujúcej organizácii. Za takýto prečin je možné uložiť trest odňatia slobody až na 1 rok, alebo peňažitý trest až do výšky 10 000 korún, prípadne trest nápravného opatrenia. Dáme se inženýra Liváře z kriminálního ředitelství konzervárny Lihovaru. Proč je nedostatek kečupu? Podle našeho názoru vyrábíme a dodáváme dostatečné množství kečupu. Jen pro srovnání oproti roku 78 se zvýšila naše výroba a dodávky 2,5krát. Čím je tedy problém? V současné době je problém s dostatečné množství víček neboli uzávěru na tuto výrobu. Jednáme s naším hlavním dodavatelem o zvýšení. Zatím máme příslib během roku, že se situace podstatně zlepší. Do pražského železářství Urota nás tentokrát vedou vaše dopisy, například od Karla Komárka, Aleny Ševčíkové, Stanislava Hanzlíka a dalších. Téma je jediné, nářadí, které potřebujeme k nejrůznějším jarním pracem. Než se ale podíváme na dnešní sortiment Urota, požádali jsme o shrnutí zástupce obchodu průmyslovým zbožím Praha. Máme pořád ještě problémy v zajišťování některých sortimentních druhů, jako jsou například širší sortiment vidlí, pařáky na brambory, máme nedostatek ještě srpů, brousků na kosy a podobně. Z mnoha dopisů se dozvídáme o nedostatku veškerých násad. To se netýká jenom násad, ale týká se to veškerých dřevovýrobků, to znamená včetně dřevěných hrábí jako sišťat. Tady je situace velmi složitá, protože při plné výrobní kapacitě všech výrobců, převážně ze sféry podniků místního hospodářství a výrobních družstev, se jedná o naprosto nezajištěné materiálové bilance. Teď už jsme v železářství Urota. Co jste schopni v současné době zákazníkům nabídnout? No, já bych řekl, že v posledních letech se ten sortiment zahrádkářského zboží daleko zlepšil a rozšířil, ale prakticky od října se potýkáme se hrozným nedostatkem druhých násad. To je na krumpáče, na lopaty a jak to vidím do budoucna, za chvíli začnou jarní směny, brigádníci a tak dále a já mám pocit, že zatím jsme nezajistili zásady vůbec nikde. Volali jsme po celé republice a žádný výrobce je nám neslíbil, takže bude to veliká potíž zřejmě. A jak je to s ostatním nářadím? To ostatní nářadí, už veškerý ten základní sortiment máme v dostatečné množství, ale bohužel není to na co nasadit. Bohužel už není.
A kde ste měli naposled? Minulý týden ve čtvrtek. Jak dlouho vám vydržel? Jenom dopoledne. Toaletní papír, to je přeci normální teďko. Vy také toaletní papír? Vy také? Áno. No samozrejme, toaletný papír. Máte ho dost? Tak som vyhodnotila. Počítáte, že vám vydrží? Prvá dopoledne. Z našeho malého průzkumu ulicí v Praze tedy vyplývá, že toaletního papíru je skutečně značný nedostatek. Čím je způsoben? Tento problém není jen problémem Prahy. Toaletního papíru je opravdu nedostatek a problém je již dalšího data. Zhruba 3 až 5 tisíc tun meziročně chybí na uspokojení požadavku obchodu s tím, že tuzemská výroba toho času nemá kapacity, kterými by plně naše požadavky uspokojily. K tomu, aby obchod řešil tuto svízelnou situaci, přistoupil aktivně tím, že v měsíci březnu a dubnu dovezl za devizové prostředky z nesocialistických zemí 1000 tun toaletního papíru v objemu 12 milionů korun. Víme, že tím situaci plně nevyřešíme, nicméně z hlediska časového překlenutí to má výrazný efekt pro zásobování vnitřního trhu. Dlouhodobě chceme tento problém ve spolupráci s výrobou řešit rozšířením tuzemských kapacit, ovšem tento problém je nejen problémem obchodu, ale především problémem výroby. Socializmus. Niektorí z vás mali tú česť alebo nečesť ho zažiť a tí, čo ju nemali, sa o ňom učili v škole alebo minimálne počúvali reči od svojich rodičov. Socializmus trval v bývalom Československu celých 41 rokov. Ale najskôr treba povedať, že čo to ten socializmus vlastne je. Nie je socializmus ako socializmus, jeden pod tým chápe niečo iné ako druhý a ani definície nie sú také isté. Idea je však taká, že každý obyvateľ pracuje, má zabezpečené životné potreby, neexistujú sociálne vrstvy a všetci sú si rovní. Znie to celkom pekne však? To preto, lebo to tak má znieť. To, či to tak naozaj je a funguje, už je druhá vec. Zdá sa, že socializmus na začiatku naozaj funguje, no potom ako si štát už nemá toľko peňazí a režim upadá. V roku 1938, tesne pred vypuknutím druhej svetovej, bol hrubý domáci produkt Rakúska, Fínska aj Československa, vtedy ešte demokratickej krajiny, $1800 na jedného obyvateľa. V roku 1990, keď už sa v Československu socializmus držal iba zubami nechtami, bol hrubý domáci produkt Rakúska vyše $19,000 na obyvateľa. Vo Fínsku to bolo vyše $26,000. No a vieš, koľko to bolo v našej úžasnej Československej socialistickej republike? $3,000. A to nie len u nás, ale v každej socialistickej krajine. Toto je mapa rozdelenia Európy na západnú kapitalistickú časť a na východnú socialistickú časť. Toto je mapa HDP Európy. Tá istá hranica, ktorá rozdeľovala kapitalizmus od socializmus, dnes v roku 2018 stále takisto rozdeľuje krajiny s vyšším a nižším HDP. Aby si nemyslel, že socializmus narobil šarapatu len v Európe, tak ti nám ďalšie príklady. Venezuela. Táto krajina má najväčšie ropné zásoby na celom svete. Na začiatku 90. rokov to s ňou vyzeralo veľmi dobre. Fungujúce zdravotníctvo a vzdelávanie, rozvoj strednej triedy a fungujúca demokracia. Potom bol zvolený za prezidenta Hugo Chávez, ktorý bol tak trošku socialistický a tvrdil, že štát rozkráda a ochudobňuje svojich obyvateľov. Pán Hugo začal zoštátňovať priemysel po priemysle. Preto sme na rok 2018 a socialistická Venezuela nemá základné potreby ako toaleťak a chleba, hyperinflácia sa pomaly chytá na Zimbabwe, vysoká kriminalita, vysoká nezamestnanosť, vysoká chudoba, jedným slovom socializmus. Ďalší príklad, Severná Kórea. Tomu ani netreba nič hovoriť. No ale v skutočnosti máme trošku socializmu aj na Slovensku teraz. Všetci sa spolu z daní skladáme na vzdelávanie, zdravotníctvo, diaľnice a cesty a ďalšie veci. Je to náhoda, že akurát týchto pár vecí, ktoré som vymenoval, sú vlastnené štátom a moc dobre nefungujú. To je prvý náznak toho, prečo socializmus nefunguje. Zdá sa, že to, čo riadi štát, nejde tak dobre ako súkromné veci. Hlavný princíp toho, prečo socializmus nemôže fungovať, je ale takýto. Keďže cieľ socializmu je, aby si všetci boli rovní, sám si nemôžeš nejako prilepšiť. Ak by si aj robil navyše, všetko by to išlo iba štátu a bol by si stále len priemer. Je jeden veľmi známy a ľahko pochopiteľný príklad toho, prečo socializmus už len z princípu nemôže fungovať. Žiaci profesora na vysokej škole trvali na tom, že socializmus je dobrý a že by si všetci mali byť rovní. Profesor sa teda rozhodol spraviť takú skúšku. So žiakmi sa dohodol, že si spravia taký malý socializmus v ich triede. Peniaze a majetok nahradil známkami a teda po každom teste sa známky spriemerovali a tým pádom nikto nemal jednotku ani päťku, ale všetci mali takú istú známku. Po prvom teste sa známky spriemerovali na 2, čo sklamalo biflošov, ktorí sa snažili a potešilo lajdákov, ktorí by inak dostali zlú známku. Na ďalšom
ďalší test si vyfloši povedali, že nemá zmysel sa učiť, keď aj tak nedostanú tú svoju vysnívanú jednotku. Lajdáci si zase povedali, že im stačí aj trojka a neučili sa vôbec. Priemer známy bola štvorka. Potom písali ďalší test, kedy už boli všetci demotivovaní a celá trieda prepadla. Toto sa presne deje aj v socializme. Ak je odmena veľká, veľké je aj úsilie ju získať. Lenže ak aj napriek úsiliu niečo spraviť nič nedostaneš, nikto sa nebude snažiť. Každá prosperujúca krajina potrebuje ľudí, ktorí riskujú a tvrdo pracujú. A tí sa v kapitalistickej krajine nachádzajú. V socializme na to nemajú žiadny dôvod. Áno, všetci sú na tom rovnako. Bohužiaľ, všetci rovnako mizerne. A kapitalizmus má svoje chyby a nie je dokonalý, ale hlavný rozdiel oproti socializmu je taký, že funguje. Otvorená. Najlepšie ale je, keď si otvorená a máš ho po kolena. Horšie je, keď ho máš malý a si z horných staní. Táto spoločnosť je otvorená, ale je lepšie byť bača ako čaba. A je lepšie byť chalan ako baba. Ale zase je lepšie byť baba ako chalan, čo sa volá Alibaba. Táto spoločnosť je otvorená všetkým tým, čo nechodia furt po školeniach, startupoch, teambuildingoch, workshopoch a namiesto toho, takto to chcel Boh, je treba hľadať večnú spásu v tom, že každé ráno sadneš k montážnemu pásu a vykonávaš manuálnu prácu. Veď všetko, čo tu človek má, len práca dáva statočná. Keď si umelec, filozof, vedec, herec, máš u nás zatvorené dvere. Rob si to po robote len tak ako hobby. Príživník jeden, ťahaj do výroby. Naša spoločnosť je otvorená, náš národ tu bol večne od stvorenia. A hovoríme o veľkom šťastí, že ako prvé stvoril Pán Boh šaštín. Naša spoločnosť je otvorená, ale pozor, rodina je len muž a žena a kopec detí. Nechceme žiadne LGBT. Naša spoločnosť je umelecky založená. Nechceme ale rozrúchanie Beethovena, veď máme vlastné krásne trávnice. Povoliť trávu, ľudia bláznite, od diabla z pekla pochádza tá rastlina a ničí ľudstvo od stvorenia šaštína. Marihuana, nástroj satanáša. Veď naša spoločnosť je otvorená fľaša. Večer prísť domov, trestnúť jednu žene, vyskočiť na ňu raz, dva, vybavené. Ráno sa totiž ide do roboty, sme otvorení, ale máme ploty. A spoza plotov počuť štekot psov, ktorý sa naspäť vracia s ozvenou. A často spolu s tými psami zvykneme štekať ešte aj my sami. Veď cudzie nechceme a svoje si nedáme. Štekáme na to, čo je neznáme. Štekáme na to, čo je neznáme. Štekáme na to, čo je neznáme.
Naša spoločnosť je otvorená všetkému novému. Na facebookových stenách zdieľame pravdy tak, ako to naozaj bolo, že všetko platia slobodomúrári a Štoroš. Že židovská lobby lieta na lietadlách a stúpe nám tu chemtrails, aby nám tu vládla. Kde sú tie časy, keď tu bolo čisto za našich zlatých, dobrých komunistov? Robota, byty, 1. máje, platy. Kam sa ten dávny, prekrásny svet stratil? Kam sa ten dávny, prekrásny svet stratil? Kam sa ten dávny, prekrásny svet stratil? Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otrávená s politikou. Na profilovkách máme mačičky a motýlikov, rybárske úlovky, vnúčatá a kytice, len to má cenu a nie čierne opice, čo nám sem posielajú spoza hranice, aby tu kradli našim ľuďom zamestnanie. Budeme brániť, nech sa stane, čo sa stane. Brániť to, čo tu máme celé pokolenia. A naša spoločnosť je síce otvorená, ale sme pripravení vyťať od koreňa bulinu, ktorá tu si našu záhradu. Keď bude treba, vrátime sa dozadu a nech sa tu vrátia tie časy zlaté, ako v slovenskom štáte. A všetko bude opäť pevne v našich rukách. A prídu noví Pistol, Hlinka, Luka. Prídu sa o tých našich postarať. My chceme naspäť Husáka a Mečiara. Vyše 30 rokov sa zbaviť okov kapitálu, čo našu krajinu vystáva. Vráť sa naspäť, Jalovica Rystava, Macov Lieč, Jozef Mach, Gaštanové kone. Chceme to staré, nie to nové, oné. Naša spoločnosť je pripravená na návrat. Je pripravená závidieť a nadávať. Bojovať za nás, ale len za nás. Naša spoločnosť je otvorená.
zlé. S alkoholizmom nášho obyvateľstva je to zlé. Sociologický prieskum ukázal, kde sa naša spoločnosť nachádza, ako správa ďalej uvádza. Je to zlé, je to zlé. S nehotovosťou nášho obyvateľstva je to zlé. Ďakujeme vám veľmi krásne. Vítajte na dnešnom koncerte 2025 a ja si naozaj uvedomujem, že hneď od začiatku na vás nie sme nežní. Táto skladba, ktorú sme teraz hrali, bola od kapely Bez hladu a skladu, ktorá teda pred 89. nemohla moc hrávať, kto vie prečo. Prvá skladba bola od Saténových rúk a bola to taká sonda do našej spoločnosti, že kam sme sa my vlastne akože dostali za tých 36 rokov od revolúcie, alebo nedostali. No, takže tento náš koncert my považujeme ako muzikanti a hudobníci ako takú oslavu toho, že my si môžeme hrať to, čo chceme. Nikto nám to nezakáže. A bohužiaľ, tí muzikanti, ktorí pred 89. chceli hrať to, čo chceli, tak bohužiaľ nemohli. No všelijakým dôvodom. Takže my vám dneska budeme hrať aj tie pesničky, ktoré boli v tej dobe zakázané. Ďalšia pesnička je od Michala Kubovčíka a jeho projektu Baštrnk. Vysvetľuje nejaké udalosti, veľmi, veľmi smutné udalosti z augusta 68, takže aj pre tie mladšie ročníky, ktoré možno v úvodzovkách našťastie neviete, čo sa stalo v 68, tak táto pesnička vám to povie. Tak to bol ten 68. národ holubičí. Nebol v šrostvi žiadna hlava v piesku, žiadne plazenie, kde sa končí áno, tam začína nie. To bol ten
Žiadne plazenie, tiesta končí áno, tam začína nie. Náš národ však verne bude spievať svoje, bez toho, že taktiež sedne za nástroje. Nie je to sil, niekto trúky ani sláky, my tak prežijeme, my už teraz taký. Priamo pred trombóny stal si Emil Galo, tu večíri deti, nestratil by málo. Prehral trombonistom, hudbu znútra hrude, nechaj hudba fúkne, tak to tam stáť bude. No tak poď a zahraj, ja sa rýchlo chytím, nech celý svet vidí tieto naše hity. Nepočujú všetci tieto rock'n'rolly, no tak poď a zahraj, a čože to bolí? Dovidenia, odchod, myslíme to v dobrom. Inštalatér ako Dávid v boju za brom, ostal len vždy symbol rozladenej doby, ktorú mnohí práve basový kľúč dobil. Áno, to linky z ostatného plotu bránili nám spievať na inakšiu notu. Čas má svoje tempo, vďaka Pánu Bohu, utvrdil nám hymnu, teda onú slohu. Zostavme ich, bratia, necelovaní, stratia Slováci ožijú. Teda kým nám ďalší bratia niečo nové vyparatia. 68, národ holubičí, nebom šlosný žiadna hlava v piesku, žiadne plazenie, kde sa končí áno, tam začína nie. 68. Za túto pieseň si pani Marta Kubišová vyslúžila nemilosť vtedajšieho režimu. Nemohla ďalej aktívne vykonávať svoju kariéru. Napísala ju, myslím si, že veľmi, veľmi krátko, samoopravma, ak to nie je tak veľmi krátko po invázii vojsk Varšavskej zmluvy. Volá sa to Modlitba pro Martu. Ať Mírta zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a sváty, ať pominou, ať už pominou. Teď jdeš tvá ztracená mláda věcí tvých, svět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Svou bohy mrak zvolna odplouvá. A každý sklízí svět pustou. Modlitba má, ta ať promlouvá k srdcím, která znovu čest nespálil jak květy mráz, jak mráz. Ať bída zůstává
domluvia k srdcím, která slobí čas nespálili jak květy mráz, jak mráz. Si spravíme takú rýchlu prestavbu, trošku pohodia. Zahráme vám 3 pesničky, len so Samom Uhliarom. Veľký potlesk, on tu hosťuje, zaslúži si to. Prvá pesnička je Jaro Filip so Štefanom Skrúcaným. Napísali to v nejakom 95. 6. ak sa nemýlim. Volá sa to Dedo Mráz, Ded Maroz a je to hrozne aktuálna pesnička. Dejiny nás trpezlivo v jednom kuse učia, ako je to, keď ťa vraček zovrie do náručia. Objíma ťa, poskávať ťa milo presrdečne. Dní sú týždne, s týždňou roky dočasné je večné. Už je to tu zas a je prvý raz. Zas na miesto Mikuláša príde Dedo Mráz. Príde rovno z Čukotky, naložený do vodky, donesie nám matriošku, zoberie nám pás. Netrpte sa dobrú selu, čo v tom cudzom svete, na čo má mať angličtinu, keď pár rusky viete, na čo Štrasburg, na čo na to, čo ste ako ovce. Dáme ropu, dáme aj plyn, ruble na mochovce. Už je to tu zas a nie prvý raz. Zas na miesto Mikuláša príde Dedo Mráz. Zas na miesto Čeplina budeme mať Lenina. A na miesto Coca-Coly budeme piť kvás. Už zás, už zás. Áno, ako by povedal jeden nemenovaný pán. Však odišiel po 40 rokoch, nie? Čože je to 40 rokov v živote človeka? Ďalšiu pesničku vám dám v takej pseudoruštine a je o spomienkovom optimizme. Ja som mal teda videohry z Číny ako dieťa. Vy ste mali ešte videohry z Ruska ako deti. Alebo, pardon, zo Sovietskeho zväzu. Ešte v detstve mi môj dядя priniesol iz Leningrada hru zabavnú. V
tej grę hviezdu volal zajko, svietky, što pušťali vajko von kurinom. Do koša ich chytal tenky, volčík, što mal tielko trenky na glave šťupku z melona. Pada, vajko pada, tu parada, vajko pada, no pagati. Rozbilo se vajko, neplač zajko, volčík na budúce ryti nevadí. Pada, komikem však neovládam, tým pádom je vajko na kusy. Pomale mám palece, padlo vajce, minul som si všetko je pokusy. Pomôžte mi teraz, prosím. Nemáme balalajku. Nehambíte sa, vôbec to nie je trápne. Chytam vajca v jednom kuse, doma v škole, v trolejbuse. Ten mlek musí už mať pruch. Na to ukázal mi sused novú hru o Octopuse. Tam stráži poklad zo zlata. Preto sa mi viacej páči, keď sa smelý voda páči, kda na glajdanie pokladá. Pada, voda páči na dno, pada, myšky na dne nepadne. Nenapadne tvár svajka, ako je jasná, nie v tom chobotničke není napadne. Pada, čierne more, slaná voda, ako to pusne bystro uchopil. Chlapadielke rastú, a s tým som princíp nepochopil. Poďte. Prosím nás. To je jednoduché. Dragi друзья, dámy, pani, ja skončil s elektronikami prach. Gromadí sa na tigrách. Radšej kúšem do rusky, píšem text a neznám rusky. A što? До свидания, хорошо! Ďakujem krásne. Nemuseli ste sa báť, že vám v parlamente zapadne jazyk. Nezapadne, pretože ruština patrí medzi jazyky východné a nezápadné, takže vám nezapadne. Ďalšia pesnička je My sme národ holubičí. A je to opäť Lasica a Filip Zlačinský. My sme národ holubičí. Nikto nám nič nedožičí. Každý na nás iba kričí. Je to o nás stále. Kde kto z nás len kožu deje, pod chvíľou z nás nedaperie.
z nás to strašne zlostí, lebo nie sme takí sprostí, ako vyzeráme. My sme nerozumeli alkohol. To je pravda. A čo na to? Skúste zvrátiť ľudia premeny je kotrový. To sme rozumeli. My sme neponúkli svetu Pythagorovú metru. A napriek tomu sme tu. A s tým sa musíte zmieriť. Jozef Hakara. Aj keď sme ešte trochu mladí, nik si s nami neporadí. Napriek tomu spíš tak radí. Sem tam zavzdycháme. My sme národ holubičí, nikto nám nič nedožičí. Každý na nás iba kričí, jedným slovom je to o nás známe. Teraz nám Kaja zaspieva pesničku od Ivana Hoffmana, ktorého na Bratislavskej Zlatej líre 89 vypli počas tejto pesničky, takže v tom priamom prenose už to bolo odstrihnuté. Volá sa to Nech mi nehovorí. Nekúpite za príspevok platu,
prespievané a pretextované Imagine od Johna Lennona. Dežo Ursini túto pesničku hral niekedy v hlboký 80. alebo 70. bože, mal som sa pripraviť, že? Zahrali ju dokonca aj po anglicky a hneď na to ju zahral s textom od Ivana Štrbku. Podotýkam, že meno Ján, ktoré je tu spomínané, je vyslené na Jána Palacha. Predstavujem si krajinu. Myslím na čisté nebo, ticho v ňom mizne mrak. Slnko na nás mierí, páli si len tak. Myslím na všetkých ľudí, ktorých potecha. Myslím na všetku trávu, na steblo za steblom. Nezastaví ju výstrel, nezmlkne pod vetrom. Myslím na všetkých ľudí, stvorili som prach. A stále sa mi marí, že si tu s nami a úsmev v tvojej tvári sa pridá k našim snom. Predstavujem si krajinu bez srdcov, bez tankov. Nech náleží jan práve s kúkou na konci slov. Myslím na všetkých ľudí, ktorí kričia nás. A stále sa mi marí, že si tu s nami. A úsmev v tvojej tvári pokojne pláva k nám. A stále sa mi marí, že si tu s nami. A úsmev v tvojej tvári pokojne pláva k nám. Dneska máme ten playlist tak spravený, že ako na kolotoči. Raz sme hore, raz sme dole. Nasledujúca skladba je opäť od kapely Bez ľadu a skladu. Volá sa to Udávač. Časovanie. Ja som si povedal, ja som si povedal. Znížení informace
svadbu a skladu nám priniesla také perly. A hneď vám zahráme ďalšiu. Počas komunizmu bola taká móda, že všetci mali nejako vyzerať rovnako, správať sa rovnako, byť všetci takí rovnakí, taký šedý priemer. Čiže áno, hej, toto je napríklad heslo, teda George Orwell nie, že by bol akože komunista alebo také niečo. Všetci sme si rovní, ale niektorí sú si ešte rovnejší. Táto skladba je aj o tom, odníte mu hlavu, nevytrča z davu. Pesnička má takto znieť. Lebo tak má znieť, keby to potom zahráme. No, že pesnička bola pre mňa asi najväčšia výzva, že ako to nejako zanažovať, pretože pesničky Karla Kryla spraviť nejako pre kapelu je dosť taká citlivá téma, až by som povedal. A minulý rok všetci hovorili, čo ste nehrali Kryla, tak tento rok budeme hrať teda iba jednu pesničku od neho, ale myslím si, že tá je za všetky. Opäť hovorí o situácii v roku 68. Bratříčku, nevzlikni, to nejsou chudáci, vždyť už si veliký, to jsou jen vojáci. Přijede v chadatých železných marinkotkách. Jsi si svou malíčku, hladíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, molím se o tebe. Na cestách některých bratříčku v pohodě.
se míří, bratrem. Slúbili sme sa lásku, taká neoficiálna hymna 17. novembra 89. Tam to všetci poznáte. Prosím vás, zaspievajte si to s nami. Už sa blížime ku koncu, však trošku odhambíte. Ten referent snáď všetci poznajú. Spievajte.
posledná pesnička, posledná pesnička tohto večera bude Doba tvoška. Opäť, Lasica Zlatinský, Filip. Teraz keď sa tak na nich pozerám, že ako keby teraz ešte žili a pozerajú sa na stav Slovenskej republiky. Teraz mi to tak prišlo. Dobre, Doba tvoška. Batúška si dala už pred tvárku, lože paloč, potom východ z mosta do studne. Bez predváky a falše, hneď by ti bolo krajšie, hneď by to bolo viacej vody. K tomu pridáš hádky, ach to by boli sviatky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia 2-3 spady a hneď si bez nálady, a krvný tlak sa nechce ustáliť. Na čo sú bez spory, vedú bola, ktorí a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, a ak ťa jazyk slabí, tak si ho radšej omoč povíne. Na tie škriepy plané vykašlíme sa na ne, vyrúbme razom túto záhodu. A tí, čo pekle kuli, dostanú iba puli, dáme im jednoducho záhradu. Batúška si nalož pred tvárku, lože palož, pekne zahoď všetky dostupné. A rovno z prvej várky skúšil bez predvárky a uvidíme, či sa dokončíme. Na čo sú bez spory, čo vedú voda, ktorí a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, a ak ťa jazyk zdrbí, tak si ho radšej omoč povíne. Na čo sú bez spory, čo vedú voda, ktorí a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, a ak ťa jazyk zdrbí, tak si ho radšej omoč povíne. Dobre. Kto by to bol čakal? Budete silno tlieskať, možno máme ešte jedno také prekvapenie.
aj pre nás, aj vlastne pre viacerých. Dobre. Túto skladbu nebudem predstavovať, keďže ju začnem predstavovať, až keď začneme hrať. A ja, ona. Vážení přátelé, následující písnička se jmenuje Dobře míněná rada. Pane, běž tomu, Ivane. Běž tomu, Ivane, čeká tě Nataša. Běž tomu, Ivane, tady tě holky nemilujou. Běž tomu, Ivane, čeká tě Nataša. A Ivan odchádzal teraz, že to je to Ivan? Běž tomu, Ivane, a už se nevracej. Ivan byl původně moc hodnej hlov. Vydal jedné malé vestici, to jo, oni ho aj potom postavili do útolej iné vestice niekam hodne daleko. A on tam chudák musel nechať koho? No Natašu. Běž tomu, Ivane, čeká tě Nataša. Běž tomu, Ivane, tady tě holky nemilujou. Běž tomu, Ivane, čeká tě Nataša. Běž tomu, Ivane, a už se nevracej. No tak Ivane, furt to s tebou, děláš jako, že neslyšíš, přece nenecháš Natašu, aby si tě vzala po lodi. Běž tomu, Ivane, čeká tě Nataša. Běž tomu, Ivane, a už se nevracej. Nikdy. Ďakujeme krásne. No, my tu máme naozaj jedno, teda ešte veľkú prekvapenie, My sme sa totiž to včera dozvedeli, že náš bubeník Paťo vie hrať aj na akordeón. Takže dneska vám zahrá na akordeón jednu pesničku, ktorú by ste tu možno že nečakali, od Horký, že slíže. Je to taký love song, teda zalúfený song, nepoužívam ten západňarský slovník, že? A je to o vojakovi, ktorý musel počas druhej svetovej vojny odísť na front. Je to taký baladický príbeh. Ešte trošku si to nastavíme. Koľký to dáš, Paťo, na akordeóne a pódium? Prvý. Opäť to budem spievať párovsky, akože párovsky. Ľud z našich detín šiel tlopiť Berlín, manžel otec im je sused. Vrať sa mi, Boris, nemal si odísť, ak sa nevrátiš, budem musieť do konca života nosiť navzdory gerbery. Stratí sa zmysel pre mňa žiť, sa na trávi večeri, do konca života nosiť navzdory gerbery. Stratí sa zmysel pre mňa žiť, sa ma tráviť. Borisova žena, volá sa Lena, čakala, kedy on príde. Všetci zomreli sa,
okrem Borisa, on keď sa vrátil, není nikde. Potom Boris Vienie nosil na cintorín Gerbery. Toto je láska, jak má byť, učte sa tínedžeri. Potom Boris Vienie nosil na cintorín Gerbery. Toto je láska, jak má byť, tínedžeri. Ďakujem pánske, poďte ešte raz. Veľa sa, skôr dole poďme. Užite si 17. novembra v práci. Dobre.